Biblické podcasty. 26. apríl. Luna sa nachádza v znamení raka. Je to vodné znamenie a ovplyvňuje žalúdok, pečeň a žlčník. A preto sa vyhýbame operáciám, ktoré sa týkajú práve tieto časti tela. Z jedálnička vynecháme také ťažké vypražané jedlá, zbytočne neprovokujeme žlčník. A naopak, na žlčník veľmi prospieva čaj z artičoky. Je to horký čaj, ale je veľmi nápomocný. A pokiaľ sa vám zdá byť veľmi horký, tak kľudne si do toho čaju môžete pridať aj metu piepornú. Príprava takéhoto čaju je veľmi jednoduchá. Jednu čajovú lyžičku artičoky a jednu čajovú lyžičku mety piepornej zalejte zhruba s takými 4 decilitrami horúcej vody. Nechajte takých 5-6 minút dlhovať, predsete a popíjajte. Na žlčník prospievajú aj olivy, ale opatrne, nikdy ich nejedzte večer, lebo sú ťažké. A prvne sa rozhodnete, či si dáte vyoperovať alebo nechať si ten žlčník, tak naozaj pokiaľ tam nemáte veľký závažný problém, tak verte tomu, že s operáciou vaše problémy nezmiznú. Viem, o čom hovorím, zažila som to. Veľmi mladom veku mi vyoperovali žlčník a potom som mala ďalšie problémy ešte. Ale o tom vám porozprávam niekedy inokedy. V domácnosti môžete prať. Výborne sa čistia škvrny, nečistoty. Idú oveľa rýchlejšie, lepšie vyčistiť. A pri tom praní vám stačí 1/3 prášku na pranie oproti obvyklej dávke. Rastlinky polievame, hnojíme a na záhradu môžeme vysiať semienka karfiolu, kapusty. Magické podcasty.